Práve sledujete vzácne zábery na tresku slovenskú v jej prirodzenom habitate. Prešla dlhú cestu, kým sa dostala až sem. Teraz oddychuje a necháva sa voľne unášať prúdom. Vidíte, že aj v tejto chvíli celý húf udržiava formáciu, ktorá je preň typická. Treska slovenská vyhľadáva chladnejšie prostredie, v ktorom dokáže predĺžiť svoj životný cyklus. Zapamätajte si tento pohľad, pretože onedlho sa treska stane chutným sústom pre predátorov z vyšších priečok potravinového reťazca. Takto, milí diváci, vyzerá pravá treska slovenská. Treska exkluzív. Preto ryba Žilina.